Milí priatelia, pozdravujem vás. Z médií ste sa rovnako ako ja dozvedeli o mojom obvinení. Čaká ma konfrontácia s takými prokurátorskými esami ako Nociar, Lipšic, ale aj Žilinka, ktorého juristický alibizmus spôsobil, že toto právne zúfale obvinenie sa môže dostať až pred súd. Na druhej strane ale celá spoločnosť bude môcť vidieť, ako funguje justícia zosorošizovaná a do akého stavu ju dostali mimovládky a nekompetentní politickí aktivisti dosadení na miesta vyšetrovateľov, prokurátorov a sudcov. Sorošovcom v justícii veľmi vadí paragraf 363 trestného poriadku, ktorý je tu na to, aby obvinená osoba nemohla byť stíhaná nezákonným spôsobom. Podľa nich by to ale malo byť tak, že akékoľvek nezákonné, absurdné obvinenie vyšetrovateľ a prokurátor nemá zastaviť, ale podať na súd a vy sa vyviňujte súdnou cestou. Čiže ste už šikanovaní i súdom. Podstatné je len to, aby médiá mohli dať takejto osobe prívlastok, trestne stíhaný, obžalovaný, alebo zatiaľ pravoplatne neodsúdený, ako sme naposledy videli v prípade Kažimíra. A keď súd po rokoch skončí oslobodením, tak už o tom nebude nikto informovať. To je modus operandi sorošovskej justície, ktorá zlikvidovala právo na spravodlivý proces, aby mohla realizovať mediálne procesy proti nepohodlným osobám. Tieto praktiky okrem Čaputovej a Kolíkovej v parlamente presadzuje aj právny expert SAS, Baránik. Vraj na čo má generálny prokurátor dohľadať nad zákonnosťou obvinenia? Veď súd rozhodne o vine. Takže miesto toho, aby generálny prokurátor zastavil nezákonné konanie, tak sa má občan roky ťahať po súdoch, aby dokázal nevinu. Čuduje sa ešte niekto, že Baránik s takýmto umom za celú svoju advokátsku kariéru nevyhral ani jeden súdny spor? Na základe trestného oznámenia od ďalšieho právneho analfabeta Šeligu má vyšetrovateľ Kochlíc a prokurátor Nociar obvinili z prečinu schvaľovania trestného činu agresie a hanobenia národa a rasy. V súvislosti s mojím výrokom po začiatku špeciálnej vojenskej operácie, že na mieste Putina by som urobil to isté. Vyšetrovateľ a prokurátori, ktorí sa v mene štátu podpísali pod neexistujúce trestné činy, nesporne spáchali procesnú a profesnú samovraždu. Čo je a čo nie je schvaľovanie trestného činu, by som odprezentoval na jednoduchom príklade. Ak niekto schvaľuje konanie osoby, ktorá spáchala vraždu, nakoľko je presvedčený, že tak učinila v nutnej obrane, lebo sa bránila napadnutiu, tak to neznamená, že schvaľuje vraždu, ale že schvaľuje konanie v nutnej obrane. V prípade, ktorý som uviedol, existuje vražda. V mojom obvinení však chýba trestná činnosť. Žiaden súd, žiadna inštitúcia, ani žiadna osoba na svete nemôže označiť to, čo sa deje na Ukrajine, za agresiu. Môže tak učiniť iba Bezpečnostná rada OSN cez článok 39 charty. Bezpečnostná rada OSN ruskú akciu na Ukrajine za agresiu neoznačila. Tak v mojom obvinení zjavne chýba právna kvalifikácia. Nemôžete obviniť niekoho za schvaľovanie agresie, ak jediná inštitúcia, ktorá má právo za agresiu vojenskú operáciu označiť, tak neurobila. To, že ju označujú
za agresiu právni analfabeti Šeliga a Baránik nemôže byť základom pre trestné stíhanie. Ale keďže rovnakí právni analfabeti sedia na NAKE špeciálnej prokuratúre a generálnej prokuratúre, tak obžalobu na súd podali. Novou obyčajou sorošovskej justície je, že listiny zo spisu najprv putujú mimovládkam až potom procesnej strane. O tom, že je niekto obvinený či obžalovaný, nedozvie sa tak, ako je to v skutočnom právnom štáte dobrým zvykom od orgánov činných v trestnom konaní, ale z médií, ktoré sa zrejme stali novou procesnou stranou. V zmysle sorošovskej justície sa práca prokuratúry skončila. Média napísali, že Harabin je obžalovaný. Šeliga napísal statút. Ako sa odvážne postavil Harabinovi, aby si tu v budúcnosti nemohol hocikto písať len tak, čo chce. A vec je pre média akože vybavená, ale nebude. Tento proces bude jedinečnou príležitosťou exemplárne preukázať všetky nezákonnosti, ktorých sa dopustili, ale aj objasniť situáciu na Ukrajine z pohľadu práva medzinárodného. Dármo budú chcieť mainstreamové médiá tento proces ignorovať. Alternatívne a zahraničné médiá, napríklad Le Figaro, ich plnohodnotne nahradia. Naša ústava hovorí o slobode prejavu a zakazuje cenzúru. Štát nikomu nemôže diktovať, čo môže hovoriť a čo nie. Ak to nenarúša ustanovenia našho právneho poriadku, zvlášť ak obsahom môjho názoru je pridržiavanie sa článku 39 Charty OSN. Žilinka dostal návrh podľa paragrafu 363 trestného poriadku. Alibisticky rozhodol, že o hanobenie ukrajinského národa nejde, ale o schvaľovaní agresie len napísal, že sa stotožňuje s vyšetrovateľom, ale neodôvodnil prečo. Každý orgán činný v trestnom konaní je ale povinný vysporiadať sa s argumentáciou procesnej strany. To znamená, že Žilinka bol povinný schvaľovanie agresie odôvodniť. Mohol napríklad napísať, že u Harabina ide o schvaľovanie trestného činu, lebo už neplatí článok 39 Charty OSN. Alebo mohol uviesť, že máme tu rozhodnutie obvodného úradu v Šamoríne, v ktorom sa hovorí, že Putin je agresor. A tento rozsudok obvodného úradu je platný na celom území Slovenskej republiky a preto Harabin spáchal prečin schvaľovania agresie. Ale nič také Žilinka nenapísal. Pritom, ak obvinený uvedie právne argumenty, že trestný čin spáchaný nebol, tak každý orgán činný v trestnom konaní, o to viac generálny prokurátor, sa s tým musí nespochybniteľným spôsobom vysporiadať. A ak sa s tým vysporiadať nevie, tak to znamená, že jeho rozhodnutie je nezrozumiteľné, zmätočné a tým pádom nezákonné. Tento prípad ilustruje absolútnu nekompetentnosť, svojvolu a bezprávie, ktoré zavládlo v justícii po mojom odchode a nástupe sorošovských kádrov. Jedna nezákonnosť sa nabaluje na ďalšiu. Ak Žilinka rozhodol, že hanobený ukrajinský národ nebol, znamená to, že na začatie trestného stíhania nebola príslušná NAKA, ani špeciálna prokuratúra. Návrh na domovú prehliadku preto dával nepríslušný prokurátor a ani špeciálny súd, ktorý povolil domovú prehliadku u mňa, tiež zjavne príslušný nebol. Tu máte celý rad nezákonností.
Žiadal som preto prokurátora napraviť nezákonný postup vyšetrovateľa. Prokurátor Nociar mal spis vrátiť vyšetrovateľovi Kochlicovi a prikázať mu postúpiť ho príslušnému okresnému riaditeľstvu policajného zboru Bratislava. Nociar však o tom nerozhodol a poslal spis rovno na špeciálny súd, ktorý už na moje obvinenie nie je ale príslušný. A navyše som nebol oboznámený s výsledkami vyšetrovania, čo je základné obhajobné právo. Miesto mňa oboznámili s výsledkom vyšetrovania médiá, ktoré nie sú procesnou stranou. A tým sa ich práca v intenciách baraníkových pravidiel skončila. Obžalovaný nech si nezákonnosti prípravného konania rieši na súde. Čo bude nasledovať? Normálny sudca zistí, že hanobenie národa na základné rozhodnutia generálneho prokurátora nie je prítomné, takže špeciálny súd nie je príslušný a postúpi to príslušnému mestskému súdu Bratislava. Zákonný sudca na mestskom súde Bratislava zastaví konanie, lebo som neschvaľoval agresiu, alebo vráti to prokurátore na došetrenie, lebo som nebol oboznámený s výsledkami a závermi vyšetrovania. Takže takto vyzerá justícia pod vedením Sorošovcov ako Lipšic, Mazák, Kolíková. Ak chce obvinený dosiahnuť zákonný proces, tak musí sám suplovať prácu prokurátora, lebo ten netuší, čo je naplňou jeho práce. Plní len politické objednávky, ale ani tie nedokáže právne sprocesniť. Sorošovci si tak zavarili na množstvo nepriaznivých precedencov. Zjavne si neuvedomili, že ak chcú niekoho súdiť za schvaľovanie agresie, tak čoskoro sa rovnakému procesu vystavia sami. Veď oni schvaľovali americké agresie v Iraku, Juhoslávii, Líbii, Sýrii a činili tak nie ako súkromné osoby, ale konali v mene Slovenskej republiky, ktorú zastupovali vo vládnych funkciách. Uisťujem vás, že politickí prokurátori Honc, Nociar, Lipšic, Žilinka budú skutkovo a právne tak prefackaní, že sa im bude z toho točiť hlava do konca života. A napokon budú aj trestne stíhaní za zneužívanie právomoci verejného činiteľa